Dís na teba, ty debilko! Čo tu rozpráš pičoviny, že dojdeš do Senca ma vybiť? More, zober si so sebou aj sanitku, ty truboš! More, nemáš 20 rokov, veď si už veľký chlap, keď sa pohádaš s babou, tak jebe sa pod vlak. To, že máš 200 ľudí na streame je sláva, poviem ti, že do zubohe na 100-ročného čáva. Teba preslavila tvoja bývalá, dodnes plače v podcastoch, koľko love míňala. TikTok troska roka si dopadol, toto sú fakty bez dohadov. More, podaj si ruku s tvojim bratom barónom, hrajte to na mafiu, že jak ste závodou, pred kamerou veľkých frajerov a pritom vám vlastné matky neprídu na meno. Na streame sa hraješ, že si volado, hľadáš si mladé baby, aby si omladol. Zatiaľ čo si môj syn pozrie na YouTube binga, pozerám na tvoj stream, že jaká ringla. To, že si bol na ulici a predával drogy, veď všetko čo si mal si požral, prehral ako pogy.